Bek. Neustále farbenie. Zosvetľovanie, chlorová voda a letné slnečné lúče sú obrovskou záťažou na vlasy. Preto počas tejto letnej sezóny používam vegánsku sadu produktov od značky Hairburst, tentokrát pre dlhé a silnejšie vlasy. Keď si vlasy umiem, použijem masku, ktorú si v hrubej vrstve nanesiem po celej dĺžke vlasov a nechám ju pôsobiť aspoň 10 minút. Potom na ručníkom usušené vlasy si nanesiem môj najobľúbenejší produkt, čo je ich elixír pre rast a objem vlasov. Jeho hlavné zložky kokos a avokádo nechajú moje vlasy pružné a lesklé. Vlasy si potom vyfúkam, v predklone samozrejme, a voilà! Nezabudnem na vegánske vitamíny, pretože nielen moje vlasy, ale ani zvieratá nemusia trpieť.